Čo keby ste tento rok vyberali školskú výbavu nie podľa zoznamu, ale podľa farby? Zelená, peračník, školské boxy, fľaša, zošity, zelená ceruzka, zelené strúhadlo, zelené zvýrazňovačky, zelené pero, zelená guma, avokádová, zelený stojan na učebnice, korekčný roller a zelené lepidlo. Tak čo, dáme ešte jednu? Fialová, peračník, školský box, fľaša, zošity, krásne fialové perá, fialový zvýrazňovač, pentelka, guma, fialová ceruzka, fialové lepidlo, fialové strúhadlo s gumou, korekčný a lepiaci roller, fialový základač. Dajte nám vedieť do komentára, ktorá výbava sa vám páči najviac.